Moje meno je Alexandra Macková a toto leto vám prinášam tipy do bežných smalltalkových situácií. Ako si s nimi poradiť, aké témy vybrať, ako pristupovať ku konverzácii s cudzincami a v prvom rade, ako sa konečne rozprávať. Minulé video bolo to najzákladnejšie zo všetkých, takže ak ste ho ešte nevideli, určite sa k nemu vráťte. Bez toho, aby sme si osvojili tento prístup, jednoducho vlak nepôjde a akékoľvek ďalšie učenie nebude mať zmysel. Ja som ale na konci neho slúbila, že vám uvediem tipy, ktoré využívam ja sama, pokiaľ ma čaká záťažová situácia v podobe konverzácie v jazyku, ktorom sa ešte necítim úplne komfortne, ale chcem ju zvládnuť a chcem využiť čo najväčší možný potenciál svojich aktuálnych znalostí. Ako sa pripravím v priebehu pár dní, prípadne len pár hodín na rozhovor, ktorý bude mať hlavu a petu, v ktorom sa budem vedieť orientovať a v ktorom budem vedieť využiť aj tú strednú úroveň jazyka skutočne efektívne. No a poďme rovno k veci. V princípe komunikácia pozostáva z dvoch hlavných častí, a to rozprávanie a porozumenie hovorenému slovu. To znamená, to sú presne tie veci, ktoré budem na poslednú chvíľu pred reálnou situáciou precvičovať. Je dosť neskoro na to učiť sa nejaké nové slovíčka alebo si opakovať gramatiku. To je vec dlhodobej práce. Teraz sa zameriame skutočne na ten príjem a výdaj. Prvá vec, ktorou ja začínam, a začínam ňou najradšej, je niečo, čomu Francúzi hovoria soliloque, alebo teda samomluva. Mne sa to najviac páči v tej francúzštine, inak to má samozrejme aj svoje inojazyčné verzie. A je to presne to, čo si asi pod slovom samomluva predstavíte. Jednoducho hovoríte sami so sebou nahlas v danom cieľovom jazyku. Možno si hovoríte, a čo mám rozprávať? Tak pokiaľ nie ste zvyknutí v tom danom jazyku hovoriť, tak je to v úvode úplne jedno. Minimálne prvých pár minút skutočne neriešte, čo hovoríte a popisujte voľný prúd svojich myšlienok. Prípadne popisujte veci, ktoré vidíte okolo seba. Pokiaľ máte tú kapacitu sa skutočne už prispôsobiť danej situácii, tak sa skúste vcítiť do tej situácie, kde budete. Ak idete cestovať, tak si nasimulujte hrou dialog na recepcii. A nielen taký jednoduchý, ale skúste si tam vytvoriť nejakú problematickú situáciu. Že vám tvrdia, že im neprišla platba od vás, alebo že nemôžete zaparkovať, pretože už majú plné parkovisko. Vyriešte si nejaký simulovaný problém sami so sebou. Pokiaľ to bude small talk s nejakým iným človekom z vašej práce, tak sa ho spýtajte na jeho dovolenku, spýtajte sa na jeho plány, na jeho progres na projekte, na ktorom viete, že pracuje. Jednoducho veďte takýto simulovaný dialog sami so sebou, no nie len v hlave, ale skutočne nahlas. No a keď už som sa oťukala aspoň sama pred sebou, už viem, aké to pre mňa je nahlas rozprávať, vykomunikovať si nejaký jednoduchý dialog, tak v druhej fáze sa začínam pripravovať na ten skutočný obsah. Uvážim, akú situáciu budem musieť odkomunikovať a nechám si poradiť, čo sa v nej tak asi bežne hovorí a čo je pravdepodobné, že mi povie druhá strana. A s týmto mi dnes vie fantasticky pomôcť úžasná technológia. V prvom rade treba podotknúť, že ChatGPT má samozrejme oveľa širšie využitie. Ak tento konverzačný robot a jazykový model ešte nepoznáte, tak si ho určite vyhľadajte, aby ste sa mohli dozvedieť, k čomu všetkému vám môže poslúžiť. Ja vám teraz ukážem len veľmi úzky záber toho, čo vám pomôže pri príprave do skutočných situácií, predovšetkým pri cestovaní a pri small talku v zahraničí. Čiže funguje to asi takým spôsobom, že mu zadáte nejakú otázku, ktorú potrebujete vyriešiť. Napríklad, ja som si tu pre vás predpripravila niekoľko situácií dopredu, pretože nepíšem zrovna najrýchlejšie a pre skrátenie videa to už mám predpripravené. Funguje to ale tak, že tu, kde vidíte send a message, jednoducho chatu napíšete svoje zadanie a on vám na ňo odpovedá. Čiže ja pre zoštrukturovanie si predstaví, čo všetko budem musieť v zahraničí riešiť, som mu dala zadanie, cestujem na 4 dní do Nemecka, budem komunikovať v angličtine, aké situácie pravdepodobne budem potrebovať zvládnuť. No a ChatGPT mi pomôže si teda zoštrukturovať tie dané situácie a ku každej z nich mi uvádza veľmi užitočnú frázu. Na letisku mi tu dáva ako ukážku frázy I have a reservation for a flight to Germany. Prípadne here is my passport and boarding pass.
Toto je teda v úvodnej fáze pre zoštruktúrovanie si situácií, ktoré ma pravdepodobne čakajú. A čo mne príde najužitočnejšie je zadanie simulovaného dialogu. Požiadam teda ChatGPT, aby mi nasimuloval dialog v angličtine ja som si vybrala situáciu kupovania parkovacieho lístka. Toto mu napíšete a v zápätí v priebehu niekoľkých sekúnd dostávate takýto krásny simulovaný dialog. No a môžete sa takýmto spôsobom úplne skvele pripraviť na to, čo vám druhá strana pravdepodobne povie, tie najzákladnejšie frázy a o aké frázy sa môžete oprieť vy. Ďalšia vec, ktorú ja ešte často používam, okrem teda simulácie dialogov, ktoré môžete používať skutočne pre akúkoľvek situáciu, ktorá vás čaká, je otázka na správnosť štilistiky. Možno ste pochopili už z mojich predošlých videí, že sa vždy snažím komunikovať príjemne a slušne. A preto sa pýtam, či tá moja formulácia, keď poviem napríklad I want to pay, je v poriadku. A ChatGPT mi odpovedá, ako vidíte, že frázu I want to pay, alebo vetu pre I want to pay, to bude zrozumiteľné, bude to priamočiare, budú schopní pochopiť, že chcete zaplatiť. Ak si ale prajete byť formálnejší alebo zdvorilejší, môžete použiť tón, ktorý je zdvorilejší, ako napríklad I'd like to settle the bill, please. Alebo could I get the check, please? A navrhni vám slušnejšie alternatívy. Ďalšia vec, ktorú ja veľmi často používam pre kontrolu toho, čo sa tak najpríjemnejšie a najprirodzenejšie používa vo vybraných konkrétnych situáciách, je napríklad ako odpovedať v danom jazyku, keď sa mi niekto ospravedlní. To všetci asi poznáme, že na I'm sorry môžem povedať no problem alebo that's okay, ale to, čo dostanete od ChatGPT, je výpočet niekoľkých alternatív aj s vysvetlením, kedy ich použiť. Akékoľvek výsledky, ktoré vám ChatGPT dáva, nie sú 100%. Samozrejme, tieto technológie ešte majú svoje limity, o tom by sa dali viesť a vedú sa samozrejme siahodlhé dialógy. Za mňa pre praktické použitie, zorientovanie sa v situácii a rýchlu pomoc, keď sám neviem a nemám po ruke niekoho, na koho sa môžem spoľahnúť, tak je to fantastická, rýchla pomôcka. Ten tretí typ môže byť pre niektorých najzáťažovejší, no je skutočne užitočný. Prejdeme od komunikácie sám so sebou cez komunikáciu inšpirovanú chatbotom až ku komunikácii s reálnym človekom. A to telefonicky. Hodí sa to predovšetkým teda na situácie, kedy budete cestovať do zahraničia a povedzme, že budete ubytovaní v nejakom hoteli. Pravdepodobne tam budete riešiť mnoho situácií a pokiaľ sa to nechcete pripraviť, tak najlepší spôsob, ako si to pretrénovať a nasimulovať, je do daného hotela zavolať. Budete počuť osobu, s ktorou sa veľmi pravdepodobne budete baviť. Budete to mať v tom reálnom dialogickom charaktere hneď tu a teraz. Budete počuť daný prízvuk, no a uvidíte, aké to pre vás je reagovať, aké to je, keď si potrebujete objasniť informáciu, požiadať o zopakovanie a informácie si zhrnúť. Čiže ja to robím tak, že veci, ktoré pravdepodobne viem, čo sa týkajú parkovania, čo sa týka, raňajok, late checkoutu a tak ďalej, tak sa spýtam daného recepčného, nechám si ich teda povedať niekoľkokrát a zároveň teda vidím, aké to pre mňa je. Dostávam sa do tej situácie. Vyskúšate si to už v reáli, pretože ten telefonát konečne je reálna situácia a uvidíte, že o to ľahšia tá situácia pri osobnom stretnutí bude. Pokiaľ sa chcete takto oťukať v smalltalku, ktorý nie je spojený s testovaním, ale takým tým konferenčným voľnočasovým rozprávaním s kolegami, s dodávateľmi, s klientami či kolegami, tak za mňa osobne na to skutočne najlepšie funguje buď ten solilog, alebo komunikácia s lektorom. To boli moje 3 vybrané techniky, ktorými sa pripravujem do reálnej situácie v jazykoch na strednej úrovni a ktoré mi pomáhajú sa oťukať tak, aby som do reálneho kontaktu vedela vstúpiť skutočne sebavedomo. Verím, že aj vám budú užitočné, že keď ich zapojíte do svojho života, tak zistíte, že sú skutočne funkčné. No a na budúce si k tomu ešte pridáme pár techník na to, ako si lepšie do pamäti zafixovať všetko nové, čo sa naučíme.
Prajem vám krásne dni a ako vždy, pokiaľ sa vám moje videá páčia, tak vás poprosím o odber, like alebo komentár, ktoré pomáhajú v rámci YouTube rozšíriť dosah týchto videí medzi viacerých ľudí. Prajem vám krásne dni a teším sa na vás zase na budúce.